Drahí priaznivci hudobného umenia, ak ste premýšľali nad tým, ako stráviť dlhé novembrové večery, tak jednou z možností je prísť na sériu komorných koncertov sem k nám do Slovenskej filharmónie. V útorok 8. novembra sa vám predstaví Varga Quartet Wien. Zahrá diela od skladateľov Josefa Haydna a Maurisa Ravela a v klavírnom kvintete Cezara Franka zostavu sláčikového kvarteta doplní v súčasnosti v Dánsku žijúci klavirista Filip Strauch. Milovníci organového umenia by si nemali nechať ujsť recital rakúskeho organistu Štefana Donera. Špeciálnym koncertom zo série komorných koncertov bude klavírny recital jubilantky Eleny Letňanovej. Môžete sa tešiť na uhorskú rapsódiu či mefistovský valčík Franca Lista, ale i revolučnú etudu Friderika Chopina. Večerom bude sprevádzať taktiež jubilantka, slovenská herečka Emília Vášariová. Bude čítať z korešpondencie Friderika Chopina. Posledné nedeľné novembrové popoludne budete môcť stráviť na koncerte Slovenského komorného orchestra. Zahrajú vám tri kompozície skladateľov 20. storočia. Hudba Johna Rattera a Carla Jenkinsa z Británie bude jemne kontrastovať s hudbou talianského skladateľa Nina Rotu, ktorého hudbu môžete poznať napríklad z filmu Krstný otec. Pevne verím, že sa nám spoločne podarí hudbou, ale aj zážitkami naplniť sály Slovenskej filharmónie.